A dobrý deň. Dneska máme toto takého Frieslanda. Ja som sa s ním minulý tu snažil niečo zahrať, ja som zase, počkaj, toto hodíme hudbu, lebo bude špatenka. Tak, dobre, fajn. Snad to nebude úplne prepálené. Dobre, chlapte, devčatá, prémiový Friesland na deviatke. A podľa posledného screenshotu to bola pekná jazda. Nevidel som replay, pozerám na prvú. Celkom sa teším, čo z toho bude, pretože strašná halus to bude. Ne, že to zasa preskočíš na koniec, ty nekultúrne hovedo. Pozeraj pekne video, aby si sa naučil niečo. Každopádne, díky moc za poslednú replayu, samozrejme, ja to hovorím, pozerávam. Takže, ono je to väčšinou také, že rovno keď tam je k tomu screenshot, tak to je samozrejme ideálne. Pretože rovno viem, či môžem zapínať hneď na šupu v podstate nahrávania, alebo nie. Alebo mám hľadať potom bez screenshotových len na replayové videa, že či teda tam stojí nejaká vec za uverejnenie, alebo za nejakú halus, ktorá by sa inak normálne nediela. Takže ono je to ľahšie s tými screenshotmi na posudzovanie toho. Ja túto mapu grécku nemám veľmi rád. Neviem prečo, dojde mi taká, no nemusí byť úplne špatná vzhľadom na rozloženie mapy a ostrova všetkého, ale ja som sa asi prehral niekedy v rankedoch. Mám taký dojem, že v nejakej ešte tej predminulej sezóne a nebolo to úplne najpríjemnejšie a hlavne keď hráte rankedy, zapnite to a dávam to 8 krát po sebe tú istú mapu, lol. Naslepo trafil, pekne. Tak, toto je halus. Pekne, o. No. Začíname súťaž Farmár hľada ženu. Máme nejaké dedlo v kepe. Chlapci boli spolu v divízii Georgia Friesland, ale my sa teraz budeme pozerať na Frieslanda. Mňa to celkom zaujíma, čo sa tu vlastne podialo a udialo. No, Friesland má strašne rád americké bitevky a francúzske bitevky. To sú mekýše hore, radi horia. Hen tam bolo uhosené rovno na prvú. Pred nedelou síce bucha do ostrova, ale to zadne preletelo. Je to pekné, keď ideš do toho kepu a hosíš si ten prvý ohníček, no to je krásne. Hneď zarobený damage, či si nič nemusel urobiť veľmi. Je tu Z-ko, ktoré si dalo smoučik. Neviem prečo. Ale ono už sa v tejto hre nedivím ničomu. Friesland má výhodu v tom, že má veľmi dobré Ačka. 5-kilometrové hydro, veľmi dobrý smoke a brutálne dobrý reload na tých hlavných zbraniach. Obrovská nevýhoda Frieslanda je, že nemá absolútne žiadne torpeda. To znamená, ako náhle sa ti takýmto nejakým divným spôsobom približuje k tebe bitevka z druhej strany, no tak hold, máš smolu. Jutland sa došiel pozrieť, že kto tam teda stojí. Našiel tam Frieslanda so Z-kom. Neviem, či to Z-ko to úplne správne strieľa. Prečo není vidno toho Jutlanda? Z-ko nemá hydro? Ojej. Je špaténka. Už tam je. Tam je ZF6. Nový premiáčik. Tak Mario rozbil Jutlanda, to bola první krev, došlo mu tam pomôcť, teammate. Takže keby to Z-ko bolo pustilo hydro, tak Ujo Friesland mohol mať hneď kill zo štartu. Hmm.
Proti Alsaske, toto sú tie momenty, no, ako náhle na teba nabehne tá bitevka a ty v podstate jediná tvoja obrana sú tie malé delička, ktoré síce robia konštantný damage, aj rýchly damage, aj tie ohníky tam fungujú, aj to zapalovanie tam funguje, ale predsa len v týchto situáciách, keď je tá bitevka brutálne blízko, alebo nejaká iná loď, by bolo celkom dobre mať tie torpeda, minimálne aspoň jeden torpedomet na ako takú ochranu, pretože tak mu tam zasa raz Mario pomohol strašnou bombou do tej Alsasky. Pekne. Tak to bolo také vymenené v rámci divízie, pretože to tá Z46 mohla byť Frieslandová a táto Alsaska mohla byť teda pre Georgiu, ale oni to chlapci urobili opačne. Ja musím povedať, že pekne. Tá ZF6 prečo stále stojí za bečkom a toto obstreluje do smoku naslepo, nechápem. Ale vzhľadom na to, že ZF6 bohužiaľ nemá hydro, tak on si veľmi nepomôže, ten chalan. S tým. Odkiaľ príde Georgia, nepríde Georgia, no toto ma celkom zaujíma, čo tu sa ďalej dialo, pretože zatiaľ by som povedal, že viac z tej hry má Mario ako náš Ujo Dolovic s Frieslandom. Ten kopeček neprestrelí po výstrele vďaka tomu svieti na buď ZF6 alebo Z46, keďže majú aj nemáci. No, musím hodiť oko ďalej od monitora, svietime, OK. Tam dojdu torpida. Dojde tam dedečko, Georgian nechce výzvon. Ani jedna, ani druhá. Toto je príprava na lov, normálne, vidíš, jak toto je jak National Geographic. Keď ide uloviť svoju korisť Predátor. Jako proti ZF6 samozrejme má brutálne veľkú šancu aj ZF46, pretože jako vďaka tomu hydru on to tam dokáže vyhydrovať a hlavne ten reloader je brutálny, respektíve ten reload na hlavných zbraniach je brutálny. Tam je to strašne super a nevýhoda je samozrejme v tom, že obidve tie DDčka majú torpeda, takže trafiť ho jedno, tak sa tým jedným akom ľahšie ho bude dostreľovať. No vidíme, jak toto vymyslí, a hlavne kde budú jenemáci, lebo naposledy tie posledné pozície boli, že 46 odchádzala z C-čka, čo už tam zjavne nie je. Pretože to kepujú. A ZF6 to tak nejak veľmi divne postávala okolo B-čka, tak ako ťažko na komento. Počkať, sme spotnutí. Ešte nám tam torpeda, to vyzerá. ZF6 má len 2000 HP-čiek, jojoj. Jojoj, priateľu, jojoj. Tak to nič. Je vybavené. To bolo také pekné domlasknutie, že dobrý deň. Alsaska, ktorá ide štvrtinový výkon, ide. Nejak pomaly ide, ne? Medzi tým kape Žambard, pre istotu. Alsaska horí. Toto je hlavná činnosť v podstate Frieslanda, je presne toto. Do smočiku, prípadne za iným objektom, ktorý vás chráni. Ostrov a podobne. A v podstate rozdávať ohníky a spamovať enemákov. Toto je to najviac, čo de facto to DDčko, na čo bolo postavené. Na čo v tejto hre slúži. A samozrejme protilietadlová obrana, ale keďže lietadlovka v tejto hre nie je, tak tie Ačka niekedy na budúce. Alsaska tam zase podostávala, lebo ide brocede strašne pomaly na môj vkus, takže ako tá Alsaska si fakt vypýtala šialené mordy práve. A všetci ju tam obstreľujú. To bolo pekné dofarmenie. Lepám to jak bismet.
Normálne uvažujem nad tým, či tí ľudia akože vôbec berú v úvahu, že ja neviem, sedí mi tam dedečko, vidím, čo tam sedí, ja by som s najväčšou pravdepodobnosťou proste očakával toho Frieslanda, keď vidím tú tabulku. A obidve tie bitevky proste doslova si nechajú naložiť od enemáckých lodí strašne veľa. Teraz dostal, to Lepanto dostalo 15 alebo 20 tisícovú salvu. A celý čas pokračuje spôsobom, že nech sa páči, upal ma. Neviem, či Lepanto použilo alebo nepoužilo smoke, ale veď na toho, a teraz si ho dáva. Ale na toho presne má. Jako dám si smoke, otočím sa, odídem preč, ale to Lepanto zjavne hodilo smokečík a proste strieľa. A keďže tie bitevky strieľajú, tak sú vidno zo smoku podľa obr na obrovskú vzdialenosť. To dokonca Colombo tam mal 16-9? Šialene veľa mám dojem, 16-9, 15 niečo z toho má dokonca Colombo, takže... Pozri sa, Lepanto uhasený. Zahorel, vyhorený. Jako, čo tu chceš povedať? Ja nechápem, jako droid to robí pekne. Sadol si do jedného smoku do stredu, kámo. Ani torpeda po ňom nejdu, dve dedečka sú tam niekde. Medzi tým musíte zomrel tímový kolega, ale ani torpeda po ňom nešli, absolútne. Je tam niekde Ostrog Otland, Z-46. Nikto ho nedošiel vyhydrovať, ani rozstrelať. Georgia odtiaľ vychádza. Je to hodne zaujímavé, keď tí ľudia proste, neviem, či to je buď nepoužívanie mozgu v tej hre, alebo si proste myslia, ja neviem. Plávam rovno, nič sa mi nestane? Jedna Georgia je tu, druhá sa nám približuje, dedečka, nevieme, kde sú. Smoučík aktívny, pozri sa zasa. Aktívny smouk ďalší a... Rovno Georgia, rovno ohníky. Kámo, toto je normálne jak firing range, tak keby si zobral výcvikovú miestnosť. Jojo, ona má 1000 HPček, Z-46, aha. Takto to je, to už nám došiel aj spojenec. Pekne, jo. No to sú torpeda zo Ostrog Otlanda, konečne. Ďalšia Georgia, to už je Kraken. Ďalšia Georgia sa blíži. Má flooding, pretože si uhasil ten oheň. Tie torpeda došli hneď v zápätí. Takže máme aktuálne flooding. Z-46 má 1000 HPček, Buffalo 3000. Georgia tam horí. Nemôže veľmi vyliezť von, pretože... Jako Frisla nemá heal. Ale... Oster už došiel na hydro. To treba využiť, tak správne. No. Pekne. Toto stihol. Vidíš ten glód? Pozri sa. A to je dela. Hoši, kill číslo 6. Jako chceš, ne? V strede mapy doslova pekne obkolesil Bčko, počkal si na jedného, na druhého, na tretieho, na štvrtého, piatého, šiestého. Úplná pohoda, lahoda. 6 kilov. A samozrejme, ako k tomu 148, na to, že je bez torpéd, je to fajn. Aliaška, tam šupla radar. Georgia je na 2,5 km, takže to je to, prečo na ňu práve nenabehol, má taký akože zmysel. Pokiaľ bude odchádzať smerom preč, aby nechytal. Dobre, výborne. Všimol si to Zetko. No. 1v2 na konci. 2800 HPček, bez smoku, bez healu. Tak uvidíme. Joj, Georgia ešte horí.
LOL, divaj sa, tak toto bolo velikánske šťastie, pretože tá Georgia by ho ustrela na sekundárky. Chlapci a devčatá, kill číslo 7 má 2200 HPčiek a ostáva mu pred ním posledná Z46, ktorá tam mala tisícku. A teraz mi povedz, že nemáš chuť hrať Frieslanda. Doslova si jazdíš jak pán stredom mapy a tí enemáci ti chodia jak na bežiacom páse, jak keby si normálne blokoval v Lidli tie potraviny alebo v Kauflande, čo si nakúpil. A len to tam robí píp kill, píp kill, píp kill, píp kill. Je šialené. Môže toto? Ešte im to kepne. Posledné hydro nám nabehne, mám taký dojem za 10 sekúnd. Neviem, či to bude na hydro, alebo to bude na zbrane, každopádne Friesland. Friesland Z46 ústrela. Tam ide len skôr o to, že či sa nájdu, v akom formáte sa nájdu, pretože on ho bude potrebovať nájsť doslova, že skôr. To Z-ko by malo ísť podľa mňa do C-čka, pokiaľ chce niečo robiť. Alebo utekať na kraj mapy, ale Friesland mu to prekepuje. Mu tam píše, že Z-ko je moc low. No uvidíme, ako to vyrieši. Ja výsledok viem. Vám to asi musí byť jasné, ale... Strašne ma zaujíma, v akom momente sa stretnú. Či to Z-ko sa snažilo kepnúť to C-čko, aby nahnalo ešte body do plusu. Už by tam dávno malo byť na to, že droid s tým Frieslandom len fakt to B-čko kepol, to Z-ko mohlo dávno byť v C-čku. Neviem, či Z-ko uvažuje spôsobom, jak jeho bitevky, že má málo HP-čiek a už, ja už sa hrať nechcem, už mi daj pokoj, nech to skončí. No každopádne, konečne. Fúha, tak to bolo hodne veľká otočka pomedzi tie ostrovy, kým tam došiel. Tak do toho C-čka vošiel ako aj mal vojsť, síce trošku hodne neskoro, ale to nevadí. On tam vošiel. O to ľahšie sa ho bude hľadať. V tomto prípade samozrejme nemá veľmi zmysel ho hydrovať, keď nesí smoku. Vyhnúť sa torpeda má, no vzhľadom na to, ale že je úplne low. A ako si môžete všimnúť na monitore, tak nesvieti nám, že lokalizovám, to znamená Z-ko nemá RPF-ko, vôbec netuší, z akého smeru mu dojde ten Friesland, ale vôbec to netuší. Môže samozrejme predpokladať, že dojde z B-čka, keďže ho kepol, to áno, ale keby mal RPF-ko, tak mu to samozrejme rovno ukazuje, a keďže sú 1v1, by úplne presne vedel, kde to je. No, odhalen, pomeja to. Hydro kvôli náhodným torpedám, dobré. No tak to si robíš prdol, to Z-ko sa ešte smouklo. Fúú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 
46. Odpadnem. Hneď odpadnem, jak to takto bude, že on normálne zabije vyhydrovaného v smoku. No tak to by bolo... ale utekol odtiaľ. Utekol odtiaľ, pretože prestal kepovať C-čko. Torpeda je vidno. A... je to tam. Už sa vidia navzájom. OK. Tak tá 46 nebola úplne že blbá. Hodila hydro, išla za ostrov. V poriadku. No Z-ko má jedinú šancu, presne tu isto ako Friesland. Kto chce vyhrať, musí dať kill. Je ako toto na body neskončí. Ani omylom. A hlavne sú strašne blízko pri sebe, takže... toto nebude mať časť, akože ending story nebudú body. Ending story bude, že kto koho ustrelá. Každopádne máme 7 kg s Frieslandom. So slušným damageom, takže už toto je na video samotné. Je tam Kraken, je tam spojenec, som si počkal s druhými torpedami. Na čo to robí, ako... neviem, ale... vybavené, hotové, vymalované 10 domu, kámo. To Z-ko neviem, či malo niečo... niečo proti výstrelom, alebo čomu, ale... každopádne... chlapci a devčatá, Friesland s 8 neskutočnými killmi. Ja teda ako nebudem komentovať priebeh toho, čo robili Enematske Georgie, ale povedzte, že na začiatku ste toto typovali. Ani omylom, že čo?
Wow. Alsaska 33, upálená Georgia 20, Pelepanto 24, Alsaska 22, ďalšia Georgia 22. Ostrogon Cloud 8 ustrelaných. Zarobené kredity 829. To je ten zbytok. ZF6 5000. Z 1400, to je na konci Jutland 9,5. Konečná tabulka pri 8 kg takto. Škoda tých bodov, pretože 8 kg by si zaslúžilo minimálne 3000 bez expov. Na druhej strane treba ale povedať, že ako on v podstate toho damage mal hlavne nahoreného, tam je to aj vidno, hej, že požiarmi spôsobených 48600 damage celkovo, takže tam je fakt tretina damage spôsobená len ohňami. Hlavne to Z-ko je len za, akože v úvodzovkách len za tisícku. Je pravda, že hitol všetky 4 DDčka a má na nich nabuchané celkom slušné akože HPčka. Minimálne Jutland za 9,5, Ostrogotland za 8000, takže ja si myslím, ako, že tie base XP, no neviem, či ako človek by ešte Wargaming chcel, aby si mal 3000 plus. Toto určite by bolo hodné, akože veľkého ocenenia. Každopádne ocenenie dojde odo mňa, pretože 8 kg je akože klobúk dole. To je klobúk dole. Ako, bez ohľadu na to, že tie hry fakt vyzerajú, aj ten predvčerajší kit, najlepšie na to je, že ja to mám ešte jedného kida, kámo, len teda nechcem vydávať dva kidy behom troch dní, ale asi to aj tak urobím. Možno nie dneska, možno si ešte deň dva počkám s tým ďalším kidom, ale... Ale fakt to v tých hrách vyzerá, keby ste normálne tým enemákom pred hrou napísali, že prosím, keď ma stretnete v hre, tak normálne ma nechajte, lebo to je neuveriteľné. Ja si nepamätám, kedy by som sedel v smoku a nechali ma tie enemácké bitevky. Ja si sadím do smoku, budem po nich strelať, tak ti garantujem, že po mne poletia kompletne, po mne poletia blindové salvy do smoku úplne odvšadial, pretože takto tie enemáci majú radi. A vy mi posielate videa, kde vy si sadnete do smoku a všetci na vás úplne kašľú. To je pekné. No tak ja vám teda gratulujem k takýmto výkonom. Každopádne Droidovi posielam obratom kódik do mailu, takže snáď si tam nájdeš niečo pekného. Od 10 kamufláže až po prémiovú lodičku, prípadne oceľ, uhlie, alebo čo všetko tam je. Možné, čo ti tam môže padnúť, niečo z toho tam padne. Alebo niečo si nájdeš. Takže gratulka tebe. 8 kg, teda fakt klobok dole, díky za posledné videa, pre ostatných taký malý návod, že aj keď to, čo som minulý spomínal, že aj keď ten damage, na, je to DDčko, takže damage je super, ale aj keď ten damage, hovorím, není nejaký brutálny, ale tuto bude svietiť nejaká podobná šialenosť, tak samozrejme sem s tým videom, hneď si to rád pozriem. Dobre, díky moc za poslanie, díky moc za pozeranie a počujeme sa na streame alebo v ďalšom videu, takže ladies and gentlemen, blackout.